Stratená kolónia Roanoke je jednou z najväčších záhad v dejinách americkej histórie. Táto prvá anglická osada na území dnešných Spojených štátov amerických, založená na konci 16. storočia, zmizla doslova bez stopy. Keď sa do nej vrátili lode so zásobami, našli len prázdne zvyšky obydlí osadníkov a tajomný nápis Croatan vyrytý do dreva. Čo sa stalo s jej obyvateľmi? O tom sa doteraz vedú debaty a špekulácie bez nejakej konkrétnej odpovede. Pozrime sa spolu na príbeh tejto prvej usadlosti v novom svete, ale ešte predtým ťa chcem poprosiť o odber tohto kanála, za čo ti budem veľmi povďačný. Moju tvorbu môžeš podporiť aj na platforme HeroHero alebo členstvom na mojom kanáli. Odkazy nájdeš v popisku videa. Príbeh anglickej kolónie sa začal písať v čase, keď po objavení Ameriky, Nového sveta, vzrástolo osídlenie nového kontinentu veľký záujem. Na stole boli také témy ako hľadanie nových náleziesk drahých kovov a drahokamov, mapovanie nových území, pokresťančenie domorodého obyvateľstva alebo súťaživosť so Španielskom, ktoré malo podobné kolonizačné chúťky. Angličania boli odhodlaní založiť si novú kolóniu pri pobreží Atlantického oceánu. Touto úlohou bol poverený Sir Walter Raleigh a jeho cieľom bolo preskúmať potenciálne vhodné oblasti na osídlenie pozdĺž Atlantického pobrežia. Misia sa potýkala s mnohými ťažkosťami, ako boli pravidelné konflikty s domorodým obyvateľstvom alebo výčiny počasia. Po objavení zálivu Chesapeake sa rozhodlo, že toto bude miesto najlepšie a najvhodnejšie na trvalé osídlenie. Nasledovala žiadosť o prvú výpravu s cieľom osídlenia, a to kráľovnej Alžbete, ktorá ju podporila. A tak sa Walter Raleigh v apríli 1584 vydal na túto cielenú výpravu s dvoma loďami. V júli toho istého roku dosiahli brehy dnešnej Severnej Karolíny, kde narazili na miestny domorodý kmeň. V oblasti našli tiež bohaté zdroje a bola vhodná na osídlenie. Po návrate do Anglicka Raleigh zaujal svojimi objavmi nielen anglickú korunu, ale aj ďalších investorov, ktorí sa rozhodli ho finančne podporiť na jeho ďalšej ceste do Nového sveta. V apríli 1585 vyplávalo z anglického Plymouthu pod vedením prieskumníka Sira Richarda Grenvilla až 7 plavidiel so 600 vojakmi na palube, tentokrát s cieľom založiť kolóniu na Roanoke. Cestou však natrafili na veľkú búrku v oceáne a niekoľko lodí zostalo vážne poškodených. Grenville sa rozhodol presmerovať plavidlá do Puerto Rica, kde by sa mohli opraviť. Táto vynútená zachádzka sa však natiahla viac ako bolo vhodné, pretože pre kolonistov bolo dôležité dostať sa na Roanoke skôr ako udrie zima. Keď konečne doplávali na miesto, niekoľko lodí nebolo schopných plaviť sa úžinami, pretože boli príliš veľké. Museli tak byť ukotvené pri pobreží a vystavené zlému počasiu. Následky na seba nenechali dlho čakať a počas silnej búrky bola poškodená práve loď Tiger, ktorá obsahovala množstvo potravinových zásob pre kolonistov. Grenvilleovi neostávalo nič iné, iba sa vrátiť do Anglicka, aby získal nové zásoby, financie a ďalších potenciálnych kolonistov. Na mieste nechal zvyšok asi 100 mužov, ktorým velil ďalší člen výpravy Ralph Lane. Tí sa pustili do stavby prvých chatrčí a opevnenia. Keďže zásob nezostalo dostatok, kolonisti čoskoro pochopili, že ak chcú prežiť a vytrvať do návratu ďalších zásob z Anglicka, budú potrebovať pomoc miestnych domorodcov, ktorí žili v tejto oblasti. Spočiatku medzi nimi prebiehal výmenný obchod rôznych produktov a pre domorodcov zaujímavých predmetov za jedlo pre kolóniu. Tento ideálny vzťah však netrval dlho, kolonisti totiž požadovali čoraz viac poživne a domorodcov začali trápiť choroby, ktoré so sebou priniesli Angličania, ako napríklad kiahne. Napätie sa tak zvyšovalo a nakoniec padlo v kmeni Setokanov rozhodnutie,
že kolonistom už nebudú poskytnuté žiadne potraviny ani možnosť si ich zaobstarať na území kmeňov. Bez jedla by ich na mieste domorodé kmene časom ľahko premohli. Keď sa Lane o tomto pláne dozvedel, dal náčelníka Setokanov zavraždiť. Po tomto akte si Lane uvedomil, že udržať kolóniu bude nemožné a škody, ktoré spôsobil, budú mať vážny dopad a pri prvej príležitosti odplával späť do Anglicka. Ani tento pokus o nové osídlenie tak nebol veľmi úspešný. Tretia výprava sa na svoju cestu vydala v roku 1587 a za nového guvernéra novej kolónie bol vybraný John White. Medzi 118 kolonistami na palube lodi boli aj takí, ktorí sa odhodlali pomôcť rozšíriť kresťanskú vieru medzi domorodcov. Kolonisti dorazili na Roanoke v júli 1587. Postupne opravili obydlia, ktoré Lane a predošli kolonisti opustili, a všetko nasvedčovalo tomu, že kolónia je pripravená na dlhodobé prežitie. V auguste sa White vrátil do Anglicka po nové zásoby a v marci roku 1588 bol pripravený na návrat do kolónie. Jeho plány však stroskotali z dôvodu prítomnosti Španielov, ktorým by sa zásobovacie lode nemali šancu vojensky ubrániť. Nakoniec sa do kolónie dostal až 3 roky potom, čo ju opustil. Po jej obyvateľoch tu však nenašiel žiadne stopy a zmizli aj domy či vybavenie, ktoré tu mali k dispozícii. Zostali tu po nich len dva záhadné odkazy. Písmená CRO vyrezané do stromu a nápis Croatan vyrezaný do zvyšku opevnenia. White sa vydal preskúmať práve ostrov s týmto názvom, no kvôli zlému počasiu sa tam nakoniec nedostal. Do Anglicka sa tak vrátil bez informácií, čo sa s kolonistami stalo a kde záhadne zmizli. Toto je stručne rozpovedaný príbeh prvej americkej kolónie a jej osudu. O tom, čo sa tam stalo a kde sa stratili kolonisti, sa dodnes medzi historikmi a bádateľmi vedú spory. Poďme sa teraz pozrieť na niekoľko zaujímavých teórií. Jednou z najpopulárnejších a uznávaných teórií o stratenej kolónii Roanoke je, že niektorí z kolonistov odcestovali do Kroatánu a usadili sa tam koncom roku 1587. Ostatní kolonisti cestovali do susedných oblastí spolu s členmi miestnych indiánskych kmeňov. Iná teória pripúšťa, že kolonisti skutočne putovali ďalej do vnútrozemia, no časť z nich sa rozhodla zotrvať na Roanoke. Stali sa však postupne obeťami miestnych kmeňov, aby Indiáni odradili Angličanov od privádzania ďalších kolonistov a spôsobili v nich paniku a strach. Nech už bol osud kolónie Roanoke akýkoľvek, ostáva dodnes záhadou, ktorá podnecuje predstavivosť mnohých ľudí. Napriek všetkým teóriám zostáva tento príbeh neúplný a nie je isté, či sa ho podarí niekedy rozpovedať celý. Roanoke nie je len príbeh zmiznutia skupiny osadníkov v Novom svete, ale aj pripomienkou neznámych hrozieb a výziev, ktorým čelili prvé generácie kolonizátorov. Zároveň symbolizuje fascináciu ľudstva nevyriešenými tajomstvami, ktoré aj po stáročiach zostávajú pútavou a zaujímavou súčasťou našich dejín. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni prosím na like, zdieľanie a komentár, čo ťa najviac zaujalo. Rád si to prečítam. Dovidenia na budúce.